Priatelia, ahojte. Pred dnešným rozhovorom s bojovníkom RFA Jakubom Kadašom si vzájomne porovnáme našu kondíciu, pričom našu výkonnosť zmerajú hodinky Samsung Galaxy Watch 4, ktoré majú aktívny biosenzor, ktorý je schopný zmerať srdcovú frekvenciu, srdcový tlak, ale aj ďalšie iné funkcie. Popri tom Jakubovu obľúbenú motivačnú hudbu mu pustíme do uší prostredníctvom Samsung Buds 2. Tak poďme na to. Takže vyhral si. Si raz zdarma profesionál. Kubo, ty si začal tvoju športovú kariéru v hode oštepom. Áno. Až potom si vlastne prešiel na bojové športy. Čo ti to dalo do toho začiatku? Ešte niečo využívaš? No, tak určite, tak tedy som bol hlavne, by som povedal, že dieťa a taký puberťák. Takže vtedy som sa tak len žíval s tou nejakým naberaním síly, technikou a dynamikou. Takže asi toto najviac, taká dynamika do toho. No a kedy si prvýkrát okúsil bojový šport? Keď som mal 15 rokov. V Banskej Bystrici? V 15 som prvýkrát zavítal do gymu. A odtedy sa to už so mnou ťahá. No, v 16 bol tvoj prvý zápas. Amatérsky. Áno. Ako dopadol? Vyhral som. Bolo to v Banskej Bystrici. Amatérska súťaž, tedy sa to volal Euroliga. Vyhral som v druhom kole. Tak, dobre. A už tedy si vedel, že sa týmto chceš živiť? Práve že vôbec. Tedy to bolo také skôr, že začali sme trénovať. Vieš, že sa nám to ľúbilo. A môj tréner ešte vtedy mi povedal, že či chcem aj vyskúšať nejaký zápas, alebo či sa chcem chodiť do gymu iba pozerať na profi zápasníkov, a tak som to vyskúšal. Samozrejme, že ma to chytilo, ale vtedy vôbec ešte nebola nejaká myšlienka okolo toho, že by som sa tým chcel živiť alebo robiť to v budúcnosti. No a kedy padlo to rozhodnutie? Vieš čo, úplne, že takéto zásadné by som povedal, že prišlo, keď som bol na výške, ale už aj predtým, počas strednej školy, keď som začal tak viac zápasiť, tak som mal takú chuť a takú ambíciu, že vyskúšať to, robiť to profesionálne, ťahať to ďalej, živiť sa tým, mať sa dobre v živote. Ale takéto prvotné a hlavne také zásadné, by som povedal, rozhodnutie prišlo počas vysokej školy. Ty si ako jeden z mála zápasníkov aj tú vysokú školu dokončil. Áno. Dokonca technický odbor, ano. Čo nie je úplne až také jednoduché. Čo to bolo? Vieš čo, ja som študoval vo Zvolene na Drevárskej technická univerzita. A ja som tam mal vlastne podnikový manažment. Takže v podstate, že marketing, ekonomika s nejakým technickým zameraním v drevospracujúcom priemysle. Takže vieš si vyrobiť takúto krabicu, na ktorej sedíme? Vedel by som. Počas výšky som brigadoval a robil v stolárskej dielni, takže som robil nábytok na mieru kuchyne, vstávané skrine a takto. Takže teraz som už trošku vyšiel z praxe, ale myslím si, že keby som si k tomu našiel čas, tak si to viem zostrojiť. Tak dneska je takýchto odborníkov strašne málo, čiže keby... Trúfam si tvrdiť, že by si si možno zarobil aj viac ako fighter. Ja si dovolím tvrdiť, že je to také, že máš pravdu, to remeslo dneska má zlaté dno. Tí ľudia dneska idú iba takým rôznym smerom typu nejaká ekonomia alebo nejakí právnici. Proste kancelárska robota. Presne tak, také ofisové joby. A to remeslo ako nejakí elektrikári, stavbári, nechcem to tak povedať, ale že stavbári a stolári je hrozne žiadané. Takže určite sú v tom dobré peniaze. Takže si zarobil nejaké peniaze a išiel si do Tajska čo, vyskúšať to? Alebo už si vedel, že tam chceš ostať dlhú dobu? Ja keď som tam išiel prvýkrát, tak to bolo ešte počas školy. A tým, že som doma študoval, tak mi to neumožnilo, vieš, tam vycestovať nejako na dlhšie. Tak som tam išiel na mesiac. Tá príprava trvala tak mesiac, potom som sa vrátil domov, mal som zápas v Čechách. Ale keď som tam bol prvýkrát, tak sa to vo mne úplne zlomilo, že fúha, že musím dokončiť tú školu, teda keď už som zašiel viac ako polovicu. No a som sa tam potom rozhodol ísť po ukončení štúdia. Keď si porovnáš thajský box, ktorý si sa učil tu v Bystrici, prípadne niekde inde,
a ten v Thajsku, tak je to tak, ako hovoril thajský tréner, keď, neviem, či si pozeral, bola taká na Discovery, bola taká show, kde dvaja chlapi behali po svete a skúšali tam rôzne bojové umenia a vždy na konci, neviem, týždňa išli s nejakým bojovať ako keby ten zápas. A došli do Thajska a ten tréner im povedal, že vy v Amerike neviete o thajskom boxe vôbec nič. Tak je, mal si taký pocit? Určite. Samozrejme, tak vieš, ten šport pochádza stade. Oni sú hlavne iná kultúra, iné náboženstvo, celé to tam je, úplne inak to vnímajú ako my, ale hlavne tým, že je to ich, dá sa povedať, národný šport. Deti tam zápasia už od 5-6 rokov, čo my tu začíname, ja neviem, od 15, od 20 ako kto. Úplne iné. Vieš, ja som tu začínal s thajským boxom. Nehovorím, ja som v tom čase som trénoval vo Fire Gyme Banská Bystrica, ktorý patril, dovolím si tvrdiť, že v Československu a v strednej Európe k najlepším gymom, čo sa týka Muay Thai. Keď som až vycestoval tam, vieš, do Thajska, a tak som zistil, že o čom ten šport je a že to je úplne iné. Úplne iné sa zameranie na techniku, na vnímanie samotného toho boja. My, Európania, to tak celé trošku inak ponímame. Je to také, viac sme takí húževnatí, ale takto ponímame ten boj úplne inak, vieš, tak agresívnejšie. A oni to tam vnímajú úplne inak zase. Tak ako tak viac preciznejšie, že možno s menšou silou väčší účinok? Akože to by som aj nepovedal, ale tak celý aj ten thajský box sa točí hlavne a veľa okolo takých tých duchovných vecí. Takže on to nemá tak, že teraz sa ohlási zápas a že on má v hlave, že musí ťa zabiť, alebo že idem ťa zabiť, alebo takéto nejaké sprostosti. Úplne to tam vnímajú tak, že je to ich živobytie, je to ich nejaká cesta, živia tým samých seba, svoje rodiny. Takže celkovo sa na to inak pozerajú, inak to vnímajú, vieš. A ten tvoj dlhý trip do Thajska bol kedy? To bolo presne v čase, keď som skončil školu. Tak som sa rozhodol, že sa vrátim do Thajska, lebo gym, v ktorom som trénoval v Bangkoku, to bol vtedy Elite Fight Club, tak mi ponúkol akože takýže kontrakt na dlhodobú spoluprácu. Ja som im vtedy vysvetlil, že sa musím vrátiť domov, lebo že mám nejaké povinnosti jedno s druhým a keď už som bol rozhodnutý, že odchádzam, kúpená letenka a všetky tieto veci zabukované, tak som sa zranil. Potom ma to trošku vyradilo zo hry, lebo mal som operáciu ramena, ale stále tá vidina zostávala rovnaká, takže som iba urýchlil nejakým spôsobom tú rekonvalescenciu, dal ešte sa dokopy. Ešte doma na Slovensku. Ešte doma, áno, na Slovensku. A potom som sa zbavil a odišiel som tam. A vedel si, že už na ako dlho to bude, alebo si bral proste, že ešte za tým svojím snom, zobral si všetko, čo si potreboval? Ešte doma som povedal, to si pamätám, že som povedal, že idem tak, že na 2-3 mesiace, ale zostal som tam oveľa dlhšie a vidina bola stále tá istá, že chcel som ísť. Vedel som, že to bude extrémne ťažké, ale chcel som ísť vyskúšať žiť taký ten real fight life, o ktorom si dovolím tvrdiť, že dneska strašne veľa, hlavne tých novodobých fighterov, že ani nemá potuchy, ani predstavu, že ako to celé je, ako to prebieha, aké proste fakt, že, a to nemyslím vôbec s nejakou nadsázkou, ale ako naozaj, že aké to je náročné, vieš, keď sa iba rozhodneš zobrať si ruksak, opustiť svoju krajinu, ideš na opačnú stranu zemegule, kde si myslíš, že ti stačí angličtina, ale tam zistíš, že moc ani nie a ideš, trénuješ, zápasíš, vieš. A tých iných fighterov myslíš takých, že čo tu vyhrajú pár zápasov, majú dobrý Instagram a už si myslíš, že sú majstri sveta? Určite, určite. Tak hlavne dneska, vieš, je tu si nemusíme klamať, je strašný trend MMA. Má veľkú popularitu aj u nás. Je tomu dávaný strašne veľká taká pozornosť mediálna. Ale áno, sám si to povedal, vieš, dneska fungujú sociálne siete jedno s druhým. Dneska ty sa rozhodneš, že chceš byť zápasník, začneš trénovať, začneš to nejakým spôsobom proste zverejňovať, postovať. Dáš prvý, druhý, tretí zápas a už sa to proste celý ten kolotoč rozbehne a už si niektorí chlapci proste nedokážu stať nohami na zemi a myslia si, že akí sú bojovníci s 5 zápasmi, vieš. Tam si prišiel a žil si iba z tých peňazí, ktoré si mal, alebo si už rátal s tým, že tam, keď budeš mať nejaké zápasy, že sa tam budeš vedieť uživiť čisto zápasenie. Lebo tam je takýchto bojovníkov, ja si to aspoň tak predstavujem, desiatky, stovky, tisíce. No, na tisíce sa bavíme, jasné. Tak samotné Thajsko, ja neviem teraz presne, ale má okolo, podľa mňa, 70 alebo niečo plus minus miliónov obyvateľov. A tým, že je to proste u nich národný šport, dá sa povedať, ktorý je extrémne sledovaný, takže tam každý druhý, tretí chalan proste trénuje zápasy.
Myslel som takých, ktorí by si zobrali batu oštek a išli to tam skúsiť. Že takých zápasníkov je tam veľa, že si neboli jediný. Akože áno, áno, zo sveta ich je tam akože fakt, že hodne, ale každý to má inak, vieš, niekto, aj ty si môže zobrať batu oštek a ísť do sveta, trénovať, zápasiť, ale pritom máš za sebou, povedzme, sponzorov, vieš, alebo niekoho, čo ti to proste celé zafinancuje a už sa ti proste ide ľahšie. Ľahšie sa ti dýcha, ako keď proste musíš príklad počítať každú korunu, alebo rátať aj s tým, že môžu prísť nejaké bočné výdavky, alebo sa môže stať niečo a proste čo ťa môže zaskočiť. Takže ja keď som tam odišiel, tak ja som mal aj nejaké zarobené, nejaké ušetrené peniaze. Práve to s Tolarinou, nie? No jasné, akože aj tým, mal som aj nejaké iné peniaze, ale hlavne to nebolo o tom, že ja som niekde išiel žiť proste bohemský život, vieš, to bolo skôr o tom také, že keby sa príklad, že niečo stalo, čo sa aj v podstate potom stalo, že došiel ten COVID a musel som sa vrátiť domov, tak aby nejakým takýmto spôsobom som to mal akože pokryté, ale ja som tam vyslovene išiel žiť ten fight life takým spôsobom, že tréning, nejaký zápas a takto, vieš. Dá sa tam vôbec porovnávať s tými Tajcami, ktorí ty hovoríš 5-6 rokov majú? Lebo keď si predstavím nejaké také športy ako badminton, ping-pong, hej, tak v nich v podstate sme absolútne, tam sú nejaké štáty, Čína a tak ďalej, možno Indonézia a nikto z Európy si s nimi ani nečukne už dlhé roky. Tak ako je to s tým tajským boxom? Vieš sa aj ty tam presadiť s týmito miestnymi borcami alebo po nejakú úroveň a ďalej už sú iba oni, alebo ako to je? Je to tam trošku rozdelené, vieš, v rámci napríklad nejakých štadiónových zápasov, kde už to pre nich my ako také, nazvime sa, že ťažšie váhy, vôbec nie sme atraktívne, tam sú sledované oveľa nižšie váhy. Každopádne porovnávať sa s nimi by som si dovolil tvrdiť, že sa dá a že dokonca ich aj vieme porážať. Máme strašne veľa aj my dobrých aj na Slovensku tajboxerov. Ale neoklameš tú vyzápasenosť, tú technickosť a to, že proste niekto, my sme hrávali futbal ako 5-6 roční a oni už začínajú. Oni už sa učia minimálne nejaké základy vnímania svojho tela, nejaký balans, nejaké veci, už nejaké začiatky, nejaké prvky toho boja. Ale určite sa to dá podľa mňa porovnávať už len tým, že končí to samotným tým bojom, vieš, takže je to, nazvime to, jeden úder, jeden kop, jeden nejaký lakeť, nejaké roztrhnutie, zastaví to doktora, alebo proste nejaký lucky punch a môžeš to vyhrať. Ale každopádne, ak sa chceš udržať na nejakej tej úrovni toho high level, tých ačkarov, tak je to akože fakt náročné, vieš. Koľko tam vieš zarobiť za zápas? Ako to funguje? Je to rôzne. V Tajsku tie zápasy nie sú až tak dobre ohodnotené, pokiaľ nie si vyslovene, že štadionový typ, by som si dovolil tvrdiť, kde už si, že high class, že fakt, že zápasník, na ktorého sa strašne veľa aj že stavkujú na štadiónoch tajských, strašne veľa funguje takéto ten čierny gambling, vieš, takže týmto sa tam dá určite zarobiť nejaká koruna, ale potom máš také tie TV show za rôzne tie Thai fighty a takéto super champy a podobne a na tých, ako kde, tam je to, že máš nejakú fixnú sumu a potom už skôr ten promotér robí také veci, že dojde do šatne a povie ti, že keď dáš knockout takto a takto, tak dám ti 1000 alebo... Aj to potom splní, alebo ti to len nesľubí? Áno, splní. Akože oni zase si nie... Ako samozrejme, že sa stane, že ťa aj obtiahnú, alebo že ťa niekto akože takto, že porobí slovne, ale vyslovene oni si nechcú, si myslím, že dneska už, keď je takáto doba, že si chcú robiť nejaké zlé meno a takéto veci, tak dodržia to. Si myslím, ale tak stať sa môže hocičo, vieš, stále 100 ľudia, ty si pre nich beloch, si farang. A je to pre nich zaujímavé, že tam príde beloch? Akože... Ja si myslím, že veľmi, pretože oni práve, že tie organizácie alebo tie také tie TV shows, čo sú, či už čo som spomínal, tak oni si veľmi idú to, že tajec môže zosekať cudzinca, vieš, takže... My sme pre nich veľmi, by som si dovolil tvrdiť, že atraktívne. Oni sú tvrdí, sú húževnatí, sú veľmi technickí a zápasovo vyspelí, ale my zase, nazvime sa, že cudzinci, sú tiež, majú veľa plusových nejakých bodov vlastností a proste oni ponímajú ten boj takto, my ho ponímame inak, niekde sa to stretne a vždy to urobí nejakým spôsobom dobrý zápas. A je nejaká taká vlastnosť bojovnícka, ktorú máme vyloženie lepšiu? Nejaká taká... Čokoľvek z toho, že... Ja si myslím, že my vieme veľakrát prekvapiť takoutou proste húževnatosťou a takoutou dravosťou v tej agresivite, že veľakrát, vieš, v Tajsku samotnom sa zápasí na 5 kôl
a oni prvé, to prvé kolo býva väčšinou také proste to čekovací, vieš, že číta si supera, kde čo, ako si ho zakročí, jak sa hýbe, kde mu padajú ruky, sleduje si ťa. A napríklad aj mne sa to stalo, že som mal prvý zápas v Tajsku a hneď som vyletel na toho Tajca, vieš, lebo proste som chcel vyhrať, toho zaskočilo, vyhral som ten zápas, vieš, takže myslím si, že toto. A my máme ešte v sebe proste, si dovolím tvrdiť, že takú vlastnosť, že keď prehráme, alebo keď aj ja som tam prehral, tak proste ťa to tak, vieš, že nasere, tak zdravo, že ťa to tak nakopne, že proste nechceš, lebo určite sa ti aj stalo niekedy nejaká taká príhoda, že príklad, že to je jedno, či to bol futbal, ping-pong alebo badminton, čo si spomínal a proste prehral si ten zápas, ale niekde proste v podvedomí alebo vo vnútri seba si vedel, že a sakra, nebol lepší, vieš, ale proste jednoducho, skrátka, nebol to tvoj večer alebo niečo a takže v tomto si myslím, že taká tá húževná to za taká zdravosť. Každopádne, ty si sa tam zúčastnil veľmi zaujímavé veci a to boli tie ilegálne zápasy. Áno. Môžeš nám to vysvetliť, že ako to funguje? Tak ja si dovolím tvrdiť, že to funguje akože že všade, rôzne, ale ja som sa dostal k tomu nejakým takým spôsobom. No dostal, že proste, tak ja som trénoval v Tajsku, v Bangkoku. Bangkok je extrémne veľké mesto, vieš, vyše 20 miliónov ľudí a proste samozrejme, že ako tam je ten denný život, tak takisto hlavne je tam ten nočný, však čo si budeme hovoriť. A vtedy v tom čase v gyme som trénoval s jedným Tajcom, s ktorými som sa ťahal, pomáhali mi, učil som sa od nich nejaké základy tajštiny a takéto veci ukazovali mi na ulici ten život. A s tým Čojom som sa vlastne jeden večer, keď už som tam bol nejaký čas a sme sa poznali, tak mi hovorí, že Jakub, že večer idem niekam, že nejdeš so mnou. A ja to len tak, akože, že... Tak už sme sa tak zblížili, vieš, už to bolo také, že príklad, že on robil v tom samotnom gyme zápasníka, ale aj trénera. A jeden večer, keď už sme sa tak zblížili, tak ja mu hovorím, či sa nepôjdeme najesť. A on mi hovorí, že nie, lebo že sa musí stretnúť s priateľkou a že potom niečo má. A ja mu hovorím, že dobre, že tak sa pôjdem najesť sám a že čo máš. A on že no, a taký bol, že nechcel, a nakoniec som to z neho vytiahol. No a potom mi vlastne mi napísal, že potrebuje niekam ísť. Ja som ako v rámci Bangkoku tú area, alebo proste tú oblasť som akože poznal, že je to tam také crazy, že taký nočný život presne, hej, ty to, čo si nazýval, plus rôzne erotické podniky a takéto gamblingové veci. Takže sme sa stretli, išli sme tam a takýmto nejakým spôsobom to bolo oblasť, že Saladeng. Ale také zaujímavé to bolo, on prišiel pre mňa na motorke, čo som dovtedy aj netušil, že on má nejakú motorku, takáto maličká motorka nejaká, na tom sme išli dvaja cez celý Bangkok, cez tie najväčšie highway, úplne diaľnice, že úplne to bolo jak z filmu a tam sme zaparkovali v jednej bočnej uličke, on vraj, že tak poď a išli sme. A mňa tam ani nechceli pustiť, lebo na dverách stála taká, nazvime, že taká bordel mama, vieš, že úplne, že tam vyberala iba vstupné a on išiel a mňa takto zastavil a on sa otočil, že nie, že on je so mnou, si ma tak celého prezrela, že kto som, čo som, ma pustil, prišli sme do toho podniku, už si ja nepamätám, jak sa volal, išli sme hore takými schodami, tam boli samé prostitútky. Bolo to také, že taká kamufláž, vieš, išli sme hore takými schodami, tam boli samé tieto prostitútky, gogo tanečnica jedno s druhým a zrazu došiel, prišli sme my, došli tam ďalší Tajci, zrazu tam prišiel taký s cigaretou, ovešaný celý zlatom, povedal, že nech sa chalani prichystajú a vlastne od tých dievčat boli potom také špinavé, rozpadnuté drevené dvere, tie otvoril a išlo sa dole a tam to bolo normálne, že jak taký, že podnik v podniku a tam bola, nazvime to, že nejaká smotánka alebo taký, že vybraní ľudia. A tam sme prišli dole, tam sa krásne pilo, fajčilo, každý si tam robil, čo chcel, stavkovalo sa tam a chlapci si tam dokázali zarobiť nejaké peniaze. A pravidlá aké? Neboli pravidlá. Akože nemal si ani bandáže? Mali, akože v rámci nejakej takej, že svojej ochrany, že si mohli dať, oni, vieš, používajú také buď bandáže, alebo skôr napríklad ten chalan, ten môj kamoš, mal taký ako obväz. To si iba zaviazal, lebo však potreboval sa na druhý deň ukázať v gyme a tak. V ten večer zrovna vyhral, potom ešte párkrát sme tam boli. A ty si bol akože jeho podpora, hej? Tak ja som tam išiel s ním, on ma, nechcem povedať, že do toho, že zasvetil, ale že ukázal mi to nejakým spôsobom, že aj takto si proste, že aj takýto je život v Tajsku jednoducho. Že niekedy tie peniaze zo samotných tých tréningov alebo z tých zápasov proste nestačia. To akože sám dobre vie, že jednoducho no money, no funny. Obzvlášť v krajine, kde je chudoba a kde proste samotné to mesto ťa vie zožrať. Tak sa to tam celé odohrávalo. Bolo to zaujímavé veľmi. No a nelákalo ťa to aspoň raz si to tam ísť s ním? Ja som vyskúšal. Hej? Mhm. Raz ma tam, akože bol som tam s tým, že dvakrát alebo trikrát. Potom na štvrtýkrát som mal ja zápas.
alebo taký, že zápas, no ani by som to nenazýval zápasom, ale proste bolo to tam, lebo keď sme tam boli asi druhý alebo tretí krát, tak on dostal neskutočnú kávu, strašné kávočko dostal, som ho stade zbieral a ako sme boli v tej šatni, tak došiel zrovna ten taký miestny, neviem, nazvime ho nejaký toho promotér alebo niečo. A on hovorí, že tento chalán sem s tebou v kuse chodí, že nechcel by aj on vyskúšať, že bolo by to zaujímavé, že Farang. A on Farang ako Beloch? Farang ako cudzinec, Beloch, uh-huh. Presne tak. A vtedy ja som im akože nerozumel, sa bavili tajsky, my sme stade išli preč a on sa ma potom spýtal, či by som to chcel vyskúšať. A ja hovorím, že som si tak položil otázku, že tak peniaze sa mi zídu. Druhá vec, že či to není z jeho strany nejaká skúška aj nejakej takého kamarátstva a tak. Tak vrajím, že jasné, že kľudne, tak sme tam jeden večer išli. Mal som proti sebe takého menšieho tajca, ale taký akože celý dokatovaný, dojazvený divočák nejaký, bol vie skade z ulice, ho tam vyťahli. Sa mi podarilo ho seknúť a... Rukou. A bolo také zaujímavé, lebo oni tam chodili dookola, vyberali nejaké peniaze, hádzali to na takú tácku veľkú. A jak z tých filmov, hej? Úplne, vieš, že keď to niekomu rozprávaš, tak by ani neveril, vieš, ale veľa ľudí ti aj povie, že proste, že to neverím, že takéto sa niečo deje, ale proste deje, vieš. Deje sa veľa rôznych iných vecí. A tak toto bolo a oni proste, vždycky to bolo, že po tom zápase sa tie peniaze celé zobrali a víťaz dostal, dajme tomu, že ja neviem, nazvime to, že 80% a ten zvyšok proste dostal ten promotér. Ten, čo proste prehral, nedostal nikdy nič, vieš. A ja som si išiel takto zobrať tie peniaze a vtedy mi dal po ruke a vravím, že čo sa deje a normálne úplne ma tam vyrobili, dali nám úplne trápne peniaze. Koľko? Ja si to aj nepamätám. Vtedy som to fotil Igorovi, Danišovi. Aha. Som mu odfotil fotku, on že kde si, čo si, tak som mu iba tak skrátke vysvetlil, tak sa akože zasmial a úplne sa smial na tom, že kámo, že koľko tam je peňazí, ja neviem, tam bolo proste strašne málo, do 200 eur, vieš, že, ale pritom akože tých peňazí na tej samotnej tácke bolo fakt, že veľa, vieš, ja si nedovolím tvrdiť, že koľko, oni tam proste hádzali, nadhadzovali to proste, ale potom došiel, ten zobral, na čo urobíš, vieš. Tak ten čo iba tak na mňa kúkol, že zober to, poďme preč. Vieš. A ty si potom hovoril, že ste mali aj problémy v gyme, že toho tvojho kamoša chceli vyhodiť, zvlášť, kde ste trénali. No áno, vtedy vlastne, ja si už nepamätám, či to bol druhý alebo tretí krát, čo sme tam boli, tak vtedy, keď on dostal strašný ten, nazvime, že knockout, fakt ho tam, ten tajec ho tam nechutne vypol v postoji, úplne ho tam strel na bradu, on iba padol, jak taška. Tak som ho tam zobral a prebral som ho, stade sme išli sa najesť, išli sme na pivo a ja mu hovorím, že si v pohode a on že hej, že Jakub, že som v pohode a vravím, že ráno sa vidíme v gyme a on že yes, ale neprišiel do gymu, vieš. A ten tréner není sprostý, poznal už toho chalana nejaký ten čas, nie? Tak spolu trénovali XY rokov a sa ma spýtal, že kde je čoj a ja hovorím, že ja neviem, vieš, musel som proste klamať. Ale potom on sa na ranný tréning neprišiel, však tam sa trénuje dvojfázovo, na ranný neprišiel, na večerný prišiel. Nejako sme to proste uhrali, ale odtedy tam chcel ho akože vyhodiť z gymu, on to tam ešte nejako ukecal, potom mal zápas a potom sa to aj tak celé nejakým spôsobom sa tam oni, že tie cesty sa rozišli. Ale to už nebolo na základe akože toho zápasu, ale on dobre vedel, vieš, že proste, že kde bol a nebol s tým akože OK. Keby sa takéto niečo dialo u nás, tak by som povedal, že možno, že tam bude zasahovať polícia, neviem čo, hej, že proste ilegálne zápasy. Ale je to v Tajsku ako reálny problém v krajine, ktorá je rozvojová. Vadí to tam polícii alebo takýmto úradom, vôbec tým ľuďom, že niekto si chlapi, čo sa chcú proste pobiť, že sa bijú niekde a niekto na to čierne stávkuje? Vieš, ako všade, tak ja si dovolím tvrdiť, že aj tu, aj tam, vieš, napríklad nejaká polícia, keď už sa o nej bavíme, máš dobrých policajtov, zlých policajtov a ja čo som... Reno Reigns bol dobrým policajtom. No vieš, ja ako som tam nejaký ten čas bol a som si to tak celé všímal, tak... Možno keby to teraz počúval nejaký tajec, tak sa nasere, ale ja si dovolím tvrdiť, že je tam extrémne veľká korupcia v rámci polície. Samotná polícia je tam podľa mňa dosť veľký problém a dosť veľká akože mafia. Takže samotní policajti sa aj veľakrát, nehovorím, že ako v uniforme, ale veľakrát v civile, niekedy prídu aj v uniforme, tak sa samotní takýchto vecí zúčastňujú, presne tak. Takže, robia na bráne. Vieš, tam fungujú také veci typu, že vieš, keď som žil potom na Pukete, tak tam je úplne normálne, že ideš po tej hlavnej King Street a každý na teba kričí s nejakými drogami, kúp si trávu, kúp si hašiš, kúp si neviem čo.
ty si teraz príklad, prídeš tam ako turista, máš vypité, chceš sa zabaviť, tak si to kúpiš, teba za rohom zoberú policajti, tak ťa vystrašia, že dostaneš 20-30 rokov basu, že ty sa úplne... To sa ale niektorým ľuďom aj stalo. Sú o tom samozrejme, ja viem o veľa prípadoch, vieš, žil som tam, takže viem o pár prípadoch, ktorým sa to akože stalo. No a buď natrafíš na policajta, ktorý svoju prácu bere naozaj, že real a máš tam, že fakt sakra problém, alebo proste natrafíš na policajta, ktorý jednoducho ťa tak vyškolí tým, že ty si v cudzej krajine, nerozumieš im a on sa ti tam vyhráža takými paragrafmi a takými sadzbami v base, ale hovorím to iba na základe toho, že to sú presne tí policajti, ktorí z teba chcú vyťahnuť money, vieš, vyťahne z teba ťažké peniaze, on ťa pustí, drogy vráti naspäť tomu čávovi na ulici, čo ich ponúkal ďalej, lebo spolupracujú a proste nejakým spôsobom to tam takto točia a majú taký cash flow, vieš, takže... Jasné. Ty si v tom Phukete sa stal členom, alebo podporuje ťa Phuket Gym. Phuket Fight Club, no tak som to chcel nazvať. Áno. Ktorý je špeciálny gym tým, že ty sa tam vlastne nemôžeš dostať, keď chceš, že ten gym si musí vybrať teba. Akože určite sa tam dostaneš, keď chceš. Aha. A dovolím si tvrdiť, že dneska už obzvlášť, lebo dneska už aj tie samotné gymy v tom Tajsku fungujú dosť komerčne. Ale vtedy, keď ja som tam odišiel z Bangkoku a prišiel som na Phuket, tak mňa tam v podstate poslal, ja som tam nešiel, že sám, ale mňa tam poslal na odporúčanie môj tréner vtedy z Bangkoku, Gae. A on mi povedal, že keď chceš naozaj že trénovať, makať a byť akože, že niečo aj v tom športe, že niekam to posunú, takže určite chod tam, že sú tam že vlastne Brazílci, trénujúci s Tajcami a že naozaj idú že high level. Tak som tam odišiel a ja som tam vtedy zavítal do gymu, povedal som, že som stade a stade. Oni samozrejme dobre vedeli, lebo hlavný tréner, ten Leo, ten Brazilec, on je veľmi dobrý priateľ s tým môjim tajským trénerom. No a som sa teda opýtal, či by som tam mohol trénovať, že či čakal ma zápas v Bangkoku, či by som sa tam mohol na to pripraviť. Povedal som, že oni tam majú úplne iné sadzby pre turistov, vieš, v rámci, že ty si tam prídeš zatrénovať, tak ja neviem, mesiac tréningov ťa stojí 500 eur príklad, hej, čo proste akože raketa. No a ja som povedal, že nemám akože teraz mu dať nejaké peniaze dopredu, ale že ak ma pripravia na zápas, takže by som sa akože samozrejme s nimi dorovnal po zápase. A potom prišla taká vec, že ja som sa pripravoval u nich v gyme, odletel som do Bangkoku na zápas, ktorý som vyhral, chvála Bohu, vrátil som sa naspäť a vtedy za mnou prišiel majiteľ toho gymu, Clayton, Brazilec, a on mi povedal, že chceli by začať akože podpisovať v rámci nejakého kontraktu cudzincov a zápasníkov a že ja by som bol v podstate vtedy prvý. Takže by si mal nejaké sponzorské priamo. Takže ja som v podstate dostal, ja to asi to mám aj tak, kde doma zapadnuté prachom, ale dostal som normálne, že sponsorship kontrakt, kde bol napísané klasika Phuket Fight Club, ja nejaké moje povinnosti v rámci gymu, dohodnuté nejaké percenta a takéto veci. A bolo také zaujímavé, lebo vtedy som to dostal prvý ja a ešte taký TJ z Ameriky, taký Američan. Ako prví cudzinci. Ako prví cudzinci sme boli a on bol oveľa, oveľa starší. On veľa aj žil v Tajsku so ženou, s deťmi, zápasil a ja som to dostal akože prvý a on prišiel asi týždeň po mne. Takže kým spravili tie zmluvy a všetko, tak nás aj potom spolu fotili. Mám niekde doma aj fotky, jak sme boli odfotení. No a toto je už ale pase, keď si sa vrátil, si teraz podpísal z RFA alebo plánuješ, že tu si to trošku odbucháš a potom sa tam vrátiš, alebo dá sa to nejako skombinovať? Ja si nemyslím si, že niečo pase, ale tak proste veci sa pomenili skrz COVID a kvôli tomu som sa ja vrátil domov. Ale ja som mal kontrakt s gymom, že budem za nich trénovať a zápasiť, pokiaľ budem v Tajsku. Ja som v rámci nejakože sveta mal, mňa nikto ničím neviazal. A vtedy, vieš, je to úplne, keď som odchádzal vtedy do Tajska, že žiť, tak to bolo na takého mladého pankáča, že proste bolo mi úplne jedno, že čo sa deje doma, či sa niečo aj buduje, alebo či sa niečo doma bude budovať. A chcel som ísť iba za tou svojou vidinou, alebo takým tým snom, čo som aj v podstate išiel. A tak som odišiel do Tajska. Teraz som sa vrátil počas covidu domov. Prišla táto ponuka z RFA, tak dostal som veľmi dobrú ponuku. A som si zvážil nejaké veci a som si povedal, že tak už mám aj vek na to, aby som tie veci budoval aj doma. A aby sa nestalo to, čo sa napríklad stalo prvýkrát, že ja som zápasil v Tajsku, ale o mne doma, nechcem povedať, že nikto nevedel, ale vedela iba taká tá fighterská komunita. Vieš, tí ľudia, čo to sledovali, ale ty si napríklad o mne nevedel. Kamarátky mojej mami o mne nevedeli, vieš, že proste jednoducho nebolo to také, že bolo mi to v tom čase jedno. Takže chceš sa tu ukázať, predpokladám, v postoji, s malými rukavicami. Áno.
Ale cieľ je dostať sa do UFC, kde sa tiež bojuje v malých rukaviciach v postoji. Presne tak. Ako, tak prišli mi rôzne ponuky, aj do MMA, aj tam, a jedno s druhým, ale ja som taký chalan, že ja som strašne taký zásadový a taký lojálny voči nejakým veciam, a ja si dovolím tvrdiť, že v určitom období môjho života mi thajský box zachránil život. A ja ho nadovšetko proste milujem a rešpektujem a extrémne uznávam. Je to podľa mňa najtvrdší kontaktný šport, čo sa týka postojovej disciplíny, ak sa nebavíme ešte, že o letvej, ale ako... To je teda bez rukavíc. To je bez rukavíc, barmy, áno, kde sú ešte povolené nejaké iné techniky, ale ja si dovolím tvrdiť, že ten thajský box je najkrajší postojový šport a najtvrdší. Ja si dovolím tvrdiť, že je oveľa tvrdší ako MMA, ale to nechcem akože samozrejme nikoho sa dotknúť ani uraziť, ale proste ja to tak vnímam. A myslíš, že to bude ten šport, ktorý bude ten najsledovanejší, alebo stále bude tá MMA? Uvidím. Lebo aj RFA sa snaží uvidíme. Do každého turnaja dať tieto postoje. Uvidíme, ale ja sa na to nepozerám takto. Vieš, že keď vidím napríklad, že pozrieme sa, ako si spomínal to One Championship, tak to je najväčšia azijská organizácia, ktorá robí aj MMA a robí aj Muay Thai v malých rukaviciach, či už v klietke alebo v ringu. Tá atraktivita je tam extrémne vysoká vzhľadom na to, že tá vyspelosť tých bojovníkov, tá tvrdosť, tá technickosť a hlavne to, že tá malá rukavica prejde všade, takže vieš, ľudia chcú, aj keď to tak hlúpo vyznie, chcú proste vidieť, ako padajú tie knockouty, ako proste niekto zápasí, jeden je lepší, jeden je toto a zrazu si klakne. Takže proste tá atraktivita je tam určite väčšia. A či to bude väčšie ako nejaký box alebo nejaký MMA, tak to neviem, to si nedovolím tvrdiť, to necháme na ľuďoch a na fanúšikoch a na tom, aká sa tomu bude dávať nejaká mediálna pozornosť a takýto priestor. Ale ja si myslím, že má to veľký potenciál a tá budúcnosť je presne v tomto. Vieš, veľké štáty a veľké organizácie typu UFC, ONEFC a takéto proste udávajú trendy a ukazujú, ktorým smerom sa máš uberať, tak na čo dneska budú ľudia tu presadzovať ortodoxný Thai box, keď 90% ľudí tomu nerozumie a v tých veľkých rukaviciach to proste dneska nikoho nezaujíma. Ten Thai box v tých malých rukaviciach je 1001. Rozumiem. Kubo, každý u nás má na záver možnosť niečo odkazať našim divákom. Nech sa ti páči, to je tvoja kamera. Čo by som odkázal? Ďakujem, že ste sledovali toto video a sledujte mňa, sledujte túto kolegu a v máji sa vidíme v Bratislave, v NTC, doma, na RFA. Díky moc. Držíme ti palce, nech sa ti darí. Ďakujem pekne. Ahoj.